Kde bolo, tam bolo, v jednom malebnom kráľovstve žil pyšný kráľ. Jedného dňa však pre jeho pýchu v kráľovstve došla všetka soľ a tak musel kráľ využiť kontakty až z Afganistanu. Lenže ako sa to na colnici medzi Afganistanom a malebným kráľovstvom stáva, zásielka sa omylom vymenila za iný biely prášok. A v kráľovstve si solili a solili a solili. Kráľ tiež solil a solil, až sa mu z toho pokazil software. Čo sme to len chceli? Čo sme to len chceli? Máme to. Nevieme. Tata. A ty si kto? Ale veď ja som tvoja dcéra, princezná Krasohnila. Iste, Krasohnila. Čo sme to len chceli? Máme to. Krasohnilu treba vydať. Zavolaj ju. Ale veď ja som tu. Krasohnila. A kedy si došla? Ale veď ja som celý čas tu, tata. Iste. Počúvaj ma, syn môj. Musím ti odovzdať vážne posolstvo. V živote každého mladého muža príde chvíľa, keď musí svoje mužstvo zobrať do vlastných rúk. Ale tata, veď ja som princezná Krasohnila. A Krasohnila? No hurá, že sa ti uráčilo dojsť. Čakám tu na teba už 2 hodiny. Čo sme tu len chceli? Vydať. Správne, vydať. Zložil som 12 neskutočne dobrých R&B pesničiek. Na jednej mi repuje aj Tina a 7 trpaslíkov. Neverím. A dobre robíš, moja, lebo som ich zložil 13. 13 dáme ako bonusový track. Čo sme to len chceli? Už to mám. Počúvaj ma, žena moja dobrá. Tá naša dcéra Krasohnila mi robí vážne starosti. Chudierka moja, sprostá je jak tágo. Hupá, herpes cez pol papule, vlasy štrbavé, rapavé, z huby jej smrdí. Počúvaj, ale veď ona nemá až také zlé srdiečko. Nevieš o nejakej dobrej partii, čo by si ju zobrala za muža? Tata. A tak sa kráľ nakoniec rozhodol vyhovieť svojej dcére. Až jedného dňa prišiel... Veličenstvo, som princ Fofóň z ďalekej Andalúzie. Dobre, že ideš, mládenček, rád ťa vidím. Tak dnes si dám na obed kačacie prsíčka s pomarančom. Ale nepripál to ako minule, ty lapaj jeden. Ale ja som princ. A to haše mi zasa nepresol. Ale tata, veď toto je môj nápadník. Ja viem. Tak dosť. Som princ Fofóň a prišiel som vás požiadať o ruku princeznej. Vyhovuje sa. Tu je ruka princeznej. A tak žili spolu šťastne, až kým ruka úplne neomodrela a nezačala zapáchať tak, že sa s ňou už skutočne nedalo spať. Dobrú noc, milé deti.